Môžeme? Dancing Jack od Juvaku, preklade tancuj cari. No, vidíš, že je z delených segmentov, jeden háčik má, ten má tu aj zabudovanú závažie a háčik ešte tu nástrahu dovažuje. No. A zase stará známa farba Fire Tiger na väčšinu u nás lovených dravých rýb a úplne je anatomicky aj do detailov vymakaná. Tieto segmenty fakticky dávajú tej rybke pohyb totálne dokonalý. Môžeme si to aj ukázať, vezmem prúd a túto prikraj však na chvíľečku môže spomaliť a ukážeme si, že ako má. Fakticky je to pre človeka, ktorý že si chce ísť len tak zachytať alebo tak, daj, pripneme ho. Ktorý si chce ísť akože nechce hľadať voľaké univerzálne nástrahy, aby mal istotu. Pozri, ako tu je. Aha. Jo, to je perfektné. Pustíš ho dole, kde pracuje. To je super, no to.